by 30 minutes in average water of the tank. You can take, when you are starting the training session, you can stand wherever you want. At the same time, only keep the feet placed. Začína tréningový deň. Pol hodinka do tréningu. Počúvaj, Jazero je pekne nachystané. Čo? keď budeme plus 7, tak ostaneme dvaja tu a dvaja tam. Ale nevadí. Ale plus 7 miest, ne? No už sú tu nejaké dohady. Ostávame pri vlastnej vlajke. Hi, how are you? Good. Takže začíname tréningový deň. Nevieme, čo máme očakávať podľa informácií z minula. Je to tu trošku zmenené, aj voda, aj všetko. Takže uvidíme. Na vode je napadené zo stromov. Dúfam, že to nebude mať taký efekt, jak to máva u nás. A tu vidíte ryby, henten tam má tak 45 cm, neviem, či je ho vidieť. Za ním sú také 3,25. Chodia v takých škôlkach. Secret lure. Keep it. Dnesko mi to Bulhar na gumu ukazuje, že bude chytať. Dobre, však vodaj by. No, držíme si našu lajku. Postavili sme sa za ňu. Dúfam, že to prinese nejaké nové poznatky. Chalani nabíjajú, ja teda ešte nie, ale budem musieť začať. Ber to podľa tých informácií, áno, nejaké staré známe farbičky. Tu máš na zemi niečo, či to je kúsok z gumy? No, vidím to. Má zaujímavé veci. Neviem fakt, čo mám od toho očakávať. Ale je to pekné nachystané, krásny areál. Vidieť, že tu rybu točia, že vedia, jak s tým majú robiť. Je tu viacero rybníkov, kde už teraz kopa ľudí. Všetci chytajú ryby, tu sa že vraj na tomto rybníku tiež chytalo včera. Asi 25 ľudí, že tu chytalo. Moc ryby neišli, takže bude to asi trápenka trošku na tréningu. A že sa chytali ryby okolo kila, čo sú tu v jazere. A taký malý bonus, že je tu 50 kaprov a amura okolo metra. Takže včera na wobler nemali vôbec problém to tu trhať jedného za druhým. Takže je to zaujímavé. Ideme na to, ideme nabíjať. Nero, podpíska sa. No, za chvíľku sa chytá a vlastne už sa chytá. Áno. A záber ryba. Hádžem iba na hranu toho tieňa. Tá ryba to chce. Naháňajú to. Rado, hádže ty to do sektora, čo sa tam s ní jebeš. Tá planda prešiela prepapnú. Ale vidím, že toto je na ním ťažká planda, táto 1.6. Čo je ťažké? Ja som dal dvojku práve, že som mal do noho záberov a záberov. Tí, čo tu boli, tak boli ochotní moc. Tak, pod vrchom. Ale prvé 2 hody som mal kontakty a potom nič, tá ryba išla preč. Ale čo som chytil rybku, tak bola malinká. Tam je škôlka, naháňajú ti to stále. A ja idem teraz cez nich, to musia zobrať. Á, jasné. Dole.
Agresívni, idú do toho jak hovado. Čakaj. Dobrá. No pozrite sa. Ináč krásna ryba, vyfarbená. Tmaví sú úplne nádherné ryby. Tu sú pred nami, pozri sa rovno. Zase. Akože keď im to tam dáš, keď idú okolo, tak sú ochotní. Musíš to valiť. Rýchlejšie to treba ťahať, áno. 1,8 fortečko. Ej, kontakt. Tam ryba chodí na hrane toho tieňa, len tam na tej pravej strane. Tam ryba je. Tak tam sa chytá, ináč oproti je to také biedne na tom slnku. Ale neberú to úplne z vrchu, ale normálne. No Robo, keď hen tam už nechytíš rybu, tak neviem. Zase sa tu ukázali. Už skoro mal trochu bal. Pozrite sa. Hej. A títo už asi niečo videli, tí boli úplne bez reakcie. Vidíš, jak to zobral? A vypul. A necítil som to. Ja som to tiež videl, 3-krát mi to tak spravil. No to zobral zmizla a necítil som to. No však to je podobné, jak sme mali už niekoľko pretekov. V Holandsku sme sa vtedy naučili. To bylo halu, som to mal, necítil si záber, to má chlapu, necítil som nic. Dopadne záber. No dúfam, že to nebude takto od začiatku, že budeme naháňať to, čo vidíme. A tu sú 4 kusky, idú. Planda chytila spätný chod, no, dobre. Skúsim to už ďalej teraz, či sú není. Zase sú pred samom. Tam. Ježiš, tam je ten veľký. Prvá Robo? Nie. Dal to na Marikov. Ej, pozri, ako z boku na ňu ide. Koľko ten veľký vyšiel za tým Z boku, normálne to z boku sledoval. Koľko dal mne išiel za ten veľký? Čo go chyť? Na čo čakáš? Aha, rozbeh, aha. A chodia úplne popod nohy, hej. Tak to zoberieš, že ho sekne, že nič. Aha, ide ti potom. Ide. Chyť ho. Nechcem to. Čak aspoň ho už potom nechytíš. Ale všimni si, čo chytá kolega, lebo ten má každý náhod rybu, keď idú okolo, že mu to vždycky zobere. Malú oranžovú. Ej, záber. A zase trafil som to zrovna do rýb. No. Ale takto, keď ich zdolávaš, tak sú celkom ako tak normálne. Nie je to žiadna katastrofa. Ale s tým releaserovaním to tu bude zaujímavé, hej. Na tom vysokom brehu. Ty koksa. To kľačátko bude dobré, chlapci. Aj, jaký kontakt. Kľačátko bude dobré, lebo... Ejha. Jaj. Ale oni sú ochotní, oni že by aj dali. Keby sa s ním pohráš, tak ho dáš.
Len takého nescem. Tiež taký 45-ku. Evo tu máš, je? Masne a pustí. Vodok ste ešte neskúšali? Nie, kľudne, berú si to akože spoľahlivo zatiaľ. Ono to vyplúva. Tak ho skús priseknúť, normálne mu daj. Skús ho, akože, keď vidíš, že tam je, tak ho daj. No toto ešte robili v Holandsku, proste stratila sa v ňom planda, ty si nevedel, že máš kontakt a on má celú 2-gramovú plandu v papuli. A že v hrdle, nie že tak. A za sekundu, jak si bol, tak ho vypal. Vyplul. Hej, no poďte. Pozri sa. Dvaja, traja. A agresiec, no. Toto bude tiež ináč zaujímavé, že musíš až pod nohy potiahnuť. No. Ale už je ticho na jazere. Aj vpravo, aj vľavo. Všetci naháňajú to, čo vidia. A ryba je pravda, že má 200-250 gramov, váce nemajú. Okrem tých 40-tníkov, čo sú tu. Niečo menšie by to chcelo, natáhol som tam moc veľké. A vyskúšam ešte one. Toto panikru hodiť, ak pôjdu na wobbler. Aha, tam je ten väčší. To zbadáš na tých vlnách, čo sa tu robia. A za wobblerom sa ani nepozrel. Ani jeden z nich, čo išli okolo. Wobblery a 15. Ryby až pod nohami normálne. Wobbler ani aj že bez náznaku, že by sa chcel niečo s tým spraviť, wobbler. Budem vidieť, jak aj jak na pánu. Pán Ondrovič zoláva. A sú chytené tak za špičku, pretože taký za jazyček. No, to sa není úplne, že by to bolo ako na šupu, ale zatiaľ vysá, chvála Bohu, ale to máš pod nohami pár kusov. No ten wobbler mi akože absolútne kakajú. Na čo je?
Skúsim zmenšiť tú plandu. Videl bych to tak na 1,3 dejsinu. Túto. Ale Oldrich to išiel preč. Zdoláva sa až po špičku pomaly. No dobre, skúsime to zatiaľ takto. Uvidíme, keď prídeme na rybu, možno ešte tak dáme ďalšie video. No chlapci, posledná rotácia. Dostali sme sa do tieňa. Ideme to skúsiť, lebo všetko okolo jazera bolo úplne nefunkčné, ryba nikde. A tu jediné sa ryby... Tu máš, pozri sa, čo to máš ryb pred sebou. Tu sú nejaké ryby, takže tu si chceme ešte čosi chytiť. Ide. Ej. Ale už sú tu vycvičení, však sme tu na poslednej rotácii. Ale aspoň to bude záživnejšie trošku. Čo sa týka nejaké rybače, lebo... Mám tam presne medzi nimi. Ej, mal som záber. Ej. Ale je vidieť, že rybka už si má za sebou. No. Možno ani toto nebude také záživné. Ale uvidíme. Robo tam ich tam má teraz pred sebou, tak si to musí už ježiš, aké hejno je po ľavej ruke. Ej. Ja som mal záber. Až mi to vystrelilo von. Padol ti? A ti pomeň, kúpim aj ryb. No ale nie je to žiadna hitparáda. Ale možno to až tak nebaví. Hej, teraz bol záber zase. Ďalší. Chlapci už mi do toho iba kopú. Ale akože kopance mám, ale jak keby to nechceli až tak dobre. Skúšame niečo iné. Čo mi fungovalo na prvom mieste, aj teraz som chytil na treťom. Takéto čosi. Čo si mal? Ten, čo ide úplne po vrchu? Ešte ja tam. Čo chceš? Však na kraj háč aj pred nami sú. Nevidíš ich? Tento je... Akože sem tam vidíš rozbeh nejaký, ale... Možno by ten wobbler bol teraz lepší, no uvidíme. Ale rybače tu je moc. A na ten driftujúci pohyb oni nereagujú. Boja sa toho. Au! Ma trafil do lakťa, hej.
tu si mi nehodil. Robo. Každopádne ryba je tu úplne hore. A to sú úplne že ďobance. A ja si myslím, že on to má aj v papuli, len to je to, že to necítiš. Lebo to cítiš, že ti normálne ovisne silón, alebo dostaneš taký tupý záber. Zase, videl si to? Ďalší. Oni to musia mať v papuli, to nie je možné. Ďalší. Čo chytáš? Toho, čo som vypal tú rybu oproti. To vidíš ale na tom esteri, že to je proste záber, ale tá ryba tam není. Ježišmaria. A mi to trošku zamotalo. Robo, skús pomaly stúpajúci zadný chod medzi nich, či to vystúpa, že čo to povie. Čo? Čak, Timon ho robí, pred chvíľu ho spomínal Rado. No aj Norisa mám takého na to. Nie. A ďalší záber, ďalší. Je to možné? 0,8. Ale to ja neviem, či to tá ryba má v hube, alebo nemá. Není ich vidieť cez ten tieň. Ale to cítiš, že to sú proste... Kokot. Musím to priseknúť za každým, ale... Ďalší záber. Činím to ešte zjemniť. Teraz má list. 8. Ale rozmýšľam aj na drastickú vec, že normálne, že 0,3. A Ježišmaria. To, čo som ti hovoril. Ďalší, to je furt, ty kokozaha. Neviem, že či to nabúraš do ryby, alebo čo, ale to oni podľa mňa majú tak v hube, kokoti. Teraz som išiel spievať cez meno. Teraz ma jeboli akože úplne, že ako regulérne a moc. A nevysel tam. Píči. Ale to sú čisté zobance. Aj s takýmito vecami sa to musíme vysporiadať.
Ryba má už na saláme, chlapci. A riadne. Ťažký salám. Ťažký salám. Predsa len. Kurva, čo som tu ja silone zamotaný. Chrbátikovi. Nevadí, na pánvici sú rovnaké. Nie, dobre. A ryba nechce nič, ani strunku, ani woblere. To bol zase chrbát toto. Keď už ani tá strunka ich nebaví, ešte možno ten váh by to spravil. No, zase chodím cez tie ryby, oni vôbec nereagujú. Koksoha. Ja som si skoro myslel, že mám záber. A tuším som aj mal. Teraz sa mi za tým rozbehol. Ťuk. Robo, pozri to, Robo. No, vidíte ako to je. Čisté trápenie. Vypínam.